deň. Dobrý deň. Ja som Radka Šuflierska. Ja som Helena Krajčíva, ma teší. Aj mňa. Toto je taká maličkosť pre vás. Á, ďakujem veľmi pekne. A odkiaľ ste? Z Detvy, ale teraz som precestovala z Nitry, ale tam študujem. Aha, a čo študujete? Urgentnú zdravotnú starostlivosť, čiže záchranárka. Super. A koľko máte rokov? 20. 20, super. Dobre, tak rada sa s vami teda naobedujem a pokecám. No krásny čaj pre Helenu som dostala. Stihli sme to takmer na poslednú chvíľu, hoci je Helena Krajčíová v 7. mesiaci tehotenstva a hereckú prácu obmedzila na minimum, rada prijala naše pozvanie na stretnutie s diváčkou Radkou, ktorá samozrejme neprišla s prázdnymi rukami. Vaša postava v burlinom víne Dorka čaká dvojičky. Ako to s ňou bude po vašom pôrode? Aký dlhý čas sa nebudete objavovať v seriáli? No, ja som to vlastne ani ešte neskúmala, že ako to vyriešia scenaristi, že čo s tou postavou urobia vlastne, keďže niekoľko mesiacov určite nebudem nakrúcať. Takže vlastne neviem. Oni už to určite majú nejako vymyslené a za koľko mesiacov sa vrátim, no tak to tiež bude záležiť od toho, že ako to, ako sa budem mať proste potom, keď už bude bábetko. Medzi vašimi kolegyňami je veľa nových mamičiek. Radili ste sa niektorou z nich? No, Monika Hilmerová mi dala nejaké tipy, nejaké rady, čo som aj využila a dokonca mám od nej aj pár kusov oblečenia, keďže ona už neplánuje byť tehotná. Tak mi pár pekných vecí posunula, takže to bolo veľmi, veľmi pekné. Ste členkou Fragile. Kto vás po vašom pôrode zastúpi? My sme zobrali do Fragile ďalšiu členku. Volá sa Kamila a tá už tak akože naštudovala nový repertoár s Richardom Millerom a učí sa aj náš bežný repertoár Fragile, takže väčšinou to bude ona, kto ma bude zastupovať. Onedlho sa vám narodí babetko. Nerozmýšľajte s partnerom na svadbou? No, rozmýšľali sme, ale tak sme vymysleli sme to, že takto je to veľmi dobré bez tej svadby. Takže zatiaľ to takto určite nejaký čas zostane. Čo radi robíte, čomu sa venujete a čomu by ste radi viedli vaše bábätko? Z takých vecí, nejakých koničkov, asi najradšej šport a čítanie. To sú asi dve také akože najdôležitejšie veci, pre mňa najpríjemnejšie. To asi aj bude niečo, k čomu určite budem sa snažiť viesť dieťa. Lebo šport je podľa mňa úplne super na všetko. Aj na telo, aj na hlavu. A knižky, no neviem, knižky pre mňa teda tiež sú super. Tak uvidím, či bábätko tiež, teda bábätko asi číta, nie, ešte nebude si čítať, ale bude väčšie, že či bude mať takúto vášeň, ale pre mňa sú knižky akože veľmi, veľmi dobrá činnosť, ktorá ma veľmi, veľmi baví a tak akože naplňa celý ten svet. Bodaj by to tak bolo, že ho to bude baviť, že tie knižky si myslím, že my sme na tom vyrastali a že to je strašne dobrá vec na nejakú takú tvorivosť, fantáziu, na rozvíjanie proste tej hlavičky toho myslenia, tej slobody myslenia. Ako sa seriálová Dorota podobá s vami, že či máte niečo spoločné? Mm-hmm. Ja už ani neviem. Podľa mňa už ani nie. Ono sa, tie postavy sa tak vyvíjajú a momentálne mám pocit, že ona je úplne iná ako ja. Že nemáme teda nič spoločné. Ani môj nejaký charakter, ani to nekopíruje žiadne moje vzťahy. Na začiatku som mala pocit, že možno, že taká, akože ja to volám, že svojho boha človek, že taký človek, čo si tak nejak ide svojou cestou, taký opak malomeštiaka, že taký ten človek, čo až tak nedá na to, že ako to vyzerá, alebo čo hovoria iní, ale potom Dorka bola už potom taká
niekedy som aj mala pocit, že je taká malomeštiečka a tak, čiže dosť sa mi tak akože vzdialovala. Takže ono je to akože zaujímavé na tom treba aj to, že sa to takto mení, že vlastne záleží vždy na tých dialogoch a na tých nových situáciách tej postavy a tie situácie tak nejako formujú, aj tí scenaristi to niekam chcú viesť, čiže aj oni nám tie postavy akoby tak pred očami nám ich tak akoby tak varírujú, že zrazu sama som prekvapená, že proste ako sa správa tá postava. Takže to je na tom celkom aj zaujímavé, že nám chystajú takéto všelijaké prekvapenie. Jedno prekvapenie sa však ušlo aj Radke, a to v podobe milého darčeka. Kým Radka sa po skvelom obede ponáhľala za školskými povinnosťami, Helenu čakalo ešte ďalšie príjemné stretnutie s jej rodičmi. To sa však už odohralo bez prítomnosti našej kamery.